Zdravím vás, tu je Andrej Madala a v tomto videu si ukážeme 3 veci, na ktoré ak sa vykašľate, tak na úspech podnikaní zabudnite. Chcete byť v živote úspešný? No nestačí len chcieť. Treba preto aj niečo spraviť. Možno sa vám už stalo, že ste dostali nejaký nápad na podnikanie, do ktorého ste sa chceli pustiť a začali ste nadšene o tom rozprávať svojim kamarátom a známym, ale nenašli ste podporu, ktorú ste očakávali. Dokonca vám vraveli, aby ste sa držali pri zemi, že to určite nedokážete, alebo že si máte dávať pozor, aby ste niekomu nenaleteli. Kašlite na nich. Veď povedzme si úprimne, väčšina ľudí na Slovensku nie je finančne úspešná. Ak budete prijímať ich názory a myšlienky, budete robiť podobné činnosti ako oni a tým pádom dosiahnete podobné výsledky. A teda nebudete úspešní. Začnite do svojho života aplikovať nasledujúce 3 veci a garantujem vám, že váš život sa zmení od základov. Prvá vec je rozhodnutie. Čiže rozhodnutie je absolútne prvý krok. Chcete niečo vo svojom živote zmeniť? Ste rozhodnutí, že do toho idete? Idete to vyskúšať? Spravíte to, nech to stojí, čo to stojí? Áno, ja viem, že len rozhodnúť sa nestačí. Je to však základná vec k tomu, aby ste sa pohli z miesta a do niečoho sa pustili. Nech je váš nápad akýkoľvek, nech majú vaši priatelia a známi na ňo akékoľvek názory. Proste si povedzte, idem do toho a je to. Ak sa jedného dňa nerozhodnete, že to proste vyskúšate, nikdy sa do ničoho nepustíte. Veľa ľudí si vraví, pustím sa do toho neskôr, teraz ešte nie je tá správna doba. Pravdou však je, že 99% ľudí sa do ničoho nakoniec ani nepustí, pretože si to budú hovoriť stále, až nakoniec zistia, že svoju šancu už premárnili. Ak sa neodhodláte spraviť tento prvý krok, nebudete si veriť. Potom sa ľudia podceňujú, neveria si a vidia len samé problémy. Majú strach z neúspechu a preto všade hľadajú výhovorky. Dám vám jeden tip, ktorý mne osobne veľmi pomáha rozhodnúť sa. Pred každým rozhodnutím sa opýtajte samého seba. Čo najhoršie sa stane, ak to nevyjde? Čo bude ten najhorší dôsledok toho, ak sa mi to nepodarí? Čo bude tá najhoršia vec, ak to skúsim a nebude to fungovať? Vo väčšine prípadoch je odpoveď taká, že prídete o určitú časť peňazí. Podľa môjho názoru však človek príde vo svojom živote o mnoho viac, ako len o časť peňazí. A preto sa takmer vždy rozhodnem, že to proste skúsim. Tá predstava, čo získam, ak sa mi to podarí, je o mnoho silnejšia ako časť mojich peňazí. Preto sa vo väčšine prípadoch proste rozhodnem, že do toho idem a hotovo. Druhá vec, zoberte na seba zodpovednosť. Najjednoduchšie je vyhovárať sa. Na šéfa, že on môže za to, aký máte plat. Na štát, že kašle na ľudí a len pýta peniaze. Na to, že ste sa narodili v zlej rodine. A mohol by som takto pokračovať. Pamätajte však na to, že jediný človek, ktorý vás drží tam, kde ste vy sami. Zmeníte to? Ak si teraz hovoríte, že to nie je pre vás, že vy to nedokážete, že sa to nedá, že úspešní ľudia sú len výnimky, tak v poriadku. Každý máme tu svoju pravdu. Ak to však chcete zmeniť, zoberte zodpovednosť do svojich rúk a pustite sa do akcie. Vy ste ten človek, ktorý môže váš život zmeniť. Nikto iný. Áno, je pravda, že nemôžete byť zodpovední za úplne všetko, čo sa vo vašom živote stane. Ale je potrebné si uvedomiť, že za svoje činy a kroky ste zodpovední len vy. Preto zoberte zodpovednosť do vlastných rúk a začnite konať. Pretože jedine, ak sa do niečoho pustíte, môžete niečo zmeniť. Nebudem vám tu teraz mazať med okolo úst, nič sľubovať, ani garantovať, že určite sa to hneď podarí a okamžite dosiahnete vytúžené výsledky.
Jediné ale, čo vám môžem garantovať je to, že ak nič nespravíte a nevyskúšate, nič sa vo vašom živote nezmení. Ak ste teda splnili prvý krok a ste rozhodnutí, že idete niečo vyskúšať, neodkladajte to, ale začnite konať ihneď. Ak nastanú nejaké problémy, nevadí. Problémy sú súčasťou života každého z nás. Skutočne zodpovedný človek nájde riešenie na akýkoľvek problém. A aj keď váš plán zlyhá a hneď sa všetko nepodarí podľa vašich predstav, vôbec to nevadí. Nezabúdajte, že abeceda má ďalších 25 písmen. No a tretia vec je, vytrvajte na svojej ceste. Ak ste sa už rozhodli, že to skúsite, pustili ste sa do akcie a začali ste konať, nezabúdajte, že bude potrebné aj vydržať. Veľmi dobrý príklad je tento psychologický experiment s potkanom. Vedci najprv potkana vyhľadovali a potom ho vložili do komplikovaného bludiska. Na druhý koniec bludiska položili potravu. Ako náhle potkan zaňuchal potravu, začal hľadať cestu, ako sa k nej dostať. Potkan blúdil v mnohých uličkách, väčšina z nich bola slepá a neviedla ho k cieľu. Len čo zistil, že ulička ho nevedie k cieľu, hneď sa otočil a utekal do ďalšej a ďalšej. Po mnohonásobnom sklamaní sa konečne dostal k cieľu a hneď sa zaslúžene vrhol na potravu. Aké ponaučenie plynie z tohto príkladu? Ak by sa potkan vzdal po 2-3 neúspechoch, ak by si sklamaný na pol ceste sadol a začal nariekať nad svojim ťažkým životom, nikdy by sa nenažral. Ale potkan behal, hľadal, skúšal, namáhal sa, spotreboval veľa energie, nedal sa odradiť, nevzdal sa, no skrátka vytrval a aj vďaka tomu zvíťazil. A takto je to potrebné robiť aj v živote. Nikomu sa doposiaľ nepodarilo uspieť z večera do rána. A taktiež neexistuje nejaká zázračná tabletka, vďaka ktorej sa vám začne okamžite dariť. Ak však vydržíte, budete si veriť a budete trpezliví a pôjdete za svojím cieľom, úspech sa dostaví. Tak si to zhrňme. Nebojte sa a skúste to. Najskôr sa pevne rozhodnite, do čoho sa pustíte, potom zoberte na seba zodpovednosť a začnite konať. No a v neposlednom rade buďte trpezliví a na svojej ceste vytrvajte. Prajem vám veľa úspechov. Ak sa vám toto video páčilo, tak ho zdieľajte aj so svojimi kamarátmi a známymi na Facebooku. Pravdepodobne pomôže aj im. No a ak chcete získavať aj ďalšie tipy, triky a návody ohľadne predaja na eBay, sledujte moju stránku www.predávamenaebay.sk. Tejto téme sa tam budem určite venovať aj naďalej.